Je to najúžasnejší čistiaci prostriedok na svete. Čistí, leští a chráni bez poškriabania povrchu. Je to Shedazl, ekologický čistiaci prostriedok, ktorý odstraňuje nečistoty a špinu, aby ste sa mohli tešiť z oslnivého lesku. Odstráňte pleseň a nečistotu z nábytku. Obnovte lesk vášho auta ako zo showroomu. Je dostatočne silný na odmasťovanie najšpinavších grillov, ale zároveň dostatočne jemný na leštenie striebra bez poškriabania. Vyčistite i najšpinavšie sklo v okamihu. Má sviežu citrónovú vôňu, je netoxický a neobsahuje chemikálie. Odstráňte tvrdé usadeniny zo sprchy, zbavte sa vodného kameňa a obnovte lesk. Je bezpečný pre deti a domáce zvieratá a chráni všetky vaše spotrebiče. To je Shedazl, ekologický zázrak, o ktorom vám viac povie Andy Pike. Ahoj, som Andy Pike zo spoločnosti Shedazl. Som nadšený, že vám môžem predstaviť jeden z najlepších ekologických čistiacich prostriedkov na svete. Čo to znamená? Znamená to, že konečne existuje bezpečný prírodný čistiaci prostriedok, ktorý je taký účinný, že zanecháva konkurenciu ďaleko za sebou a ušetrí vám kopu peňazí. Pozrite sa na túto nerezavú panvicu. Ak by ste použili oceľovú vlnu, mohli by ste ju trhnúť hodiny. Ale pozrite sa na toto. Shedazl je prírodná zmes ílu. Čo to znamená? Vonia dobre, pretože je dobrý pre planétu. Stačí vziať špeciálne navrhnutú špongiu Shedazl, pridať trochu vody a napeniť znečistený povrch. Potom vyleštíte čistou handričkou a pozrite sa, ako Shedazl žiari. Jedným z najväčších a najšpinavejších problémov je neporiadok na sporáku, spôsobený prevarením a rozliatými tekutinami pri varení. Nepoužívajte oceľovú vlnu, ani sa nepokúšajte odstrániť pripálený neporiadok s žieravými chemikáliami. Poškriabu a poškodia povrch. Stačí, keď na špongiu nanesiem trochu vody, vytvorím penu a jemne ju nanesiem na varnú dosku. Iné produkty by povrch poškriavali a poškodili, ale ako vidíte, keď to všetko zotriem, Shedazl je pre tento krásny sklenený povrch varnej dosky úplne neškodný. Potom stačí odstrániť všetky škvrny alebo zvyšky handričkou z mikrovlákna a pozrite sa na to. Jeden produkt na všetky problematické miesta a čo je najlepšie, je netoxický. Ale neverte len mojím slovám. Navštívili sme moju priateľku Marisu, ktorá používa Shedazl na všetkých povrchoch vo svojej domácnosti. Ahoj Andy, áno, som totálna fanatička na čistotu. Ale tiež sa obávam znečistenia vzduchu v interiéri, najmä v blízkosti malých detí, preto používam Shedazl. Čistí takmer všetko v mojom dome, od podláh po kuchyňu, dokonca aj celú kúpeľňu. A to všetko bez toho, aby nás otrávil toxickými výparmi. Ale pozrite sa na toto. Sklenená sprchová kabína je úplne špinavá. Počkaj, až to uvidíš. Nielenže čistí, ale aj leští. Pozri sa na to. Je to nádherné. Rozdiel je neuveriteľný a tento produkt je jednoducho úžasný. Shedazl je dokonalý čistič aj pre autá. Pozrite sa na tento mastný špinavý ráfik. Stačí napeniť špongiu a naniesť na akýkoľvek chrómový povrch. Všetok chróm bude žiariť ako nový. Pozrite sa na tento rozdiel. Stačí len zotrieť nečistotu a je pripravený na leštenie. Je ako nový. Pozrite sa na tú špinu. Teraz to vyleštíme. Wow, pozrite na to. To je úžasné. Nič nefunguje tak dobre ako Shedazl. To isté urobte so svojou loďou, karavanom, obytným autom a čo je najlepšie, bez použitia toxických chemikálií. Shedazl čistí, leští a chráni povrchy bez poškriabania. Je úplne prírodný a biologicky odbúrateľný. Pozrite sa na to. Tvrdá voda a minerály spôsobujú usadzovanie vodného kameňa na sprchovej hlavici. Vezmeme si Shedazl a zbavíme sa tých usadenín a nánosov. Naozaj sa do toho pustíme a odstránime vodný kameň, hrdzu, usadeniny a nánosy tvrdej vody, ktoré sa nahromadili na vašej sprchovej hlavici. A keď to urobíme, vezmeme handričku a všetko to poriadne utrieme a vyleštíme. A pozrite sa na to. Stačí len dokončiť posledné úpravy a bum! Shedazl je víťaz. Obnovuje tlak vody, sprchovanie je oveľa príjemnejšie a ušetríte tak veľa času a peňazí. Shedazl odstraňuje povrchové škvrny a zabezpečí lesk. Okná sú sviežo čisté a citrusovo voňavé. Citrónová vôňa pochádza z prírodných éterických olejov bez chemikálií. Shedazl je vysoko kvalitný produkt vyrobený vo Francúzsku. Objednajte si ho hneď teraz a dostanete navyše ešte jedno balenie Shedazl s citrónovou vôňou. Áno, 2 sady Shedazl za špeciálnu cenu, ktorú vidíte na obrazovke. Zavolajte hneď teraz.